Ari a Arianka. Ahoj, vítáme vás u dalšího videa, kde se budeme koukat na Moona. Tak jdeme se dívat na Moona. Exkluzivné záběry z výroby Moon Drinku. Animácia. 140 000 zhlédnutí. Dobře on, dobře. Moon koukej, jak nekouká do objektivu, ale kouká do displeje. Objektiv? Display. A ty koukáš kam, když natáčíme? Do čočky. Do čočky, správně. Do objektivu. Tak jo. Toto je můj vlastní drink To The Moon. Je to aloe vera. Co znamená To The Moon? Nevím, ale... Na měsíc. Který má 3 príchute. 3 príchutě. Všechno jsou to aloe vera, ale mají různý aromata. A to aloe vera originál, aloe vera jablko a aloe vera citrón. Tento drink pred pár týždňami prelomil internet. To je vlastně úplně stejný skoro design jako epický beko. Stejný barvy. A to som ho zatiaľ oznámil len na Instagram Reelskách. Tento drink má totiž jemnú sladkú príchuť s extraktom aloe vera. Nemá žiadne umelé sladidlá a obsahuje kopu vitamínov. Wow, mňau. Budem hneď zo začiatku ku vám úprimný a transparentný. Tento drink má... Moon Drink. Mám, no. A trošičku cukru kvôli prichuti, ale jeho úplné minimum. Len pre predstavu, môj Moon Drink má viac než 4 krát menej cukru ako Fanta, Cola alebo Red Mňam. Bull. To znamená, že má drink extrémne príjemnú chuť. A ešte k tomu je neperlivý. Takže Tenhle efekt je strašně otravný, já ho nemám moc ráda. Protože je strašně populární a používá ho každý teď. vás nebude nafúkov. Ale ty ne. Já už... Možná taky, já nevím. Já na svoje videa nekoukám. Design plechovky som Ale já jo. ja sám graficky navrhol a nakreslil. Je to môj rukopis a moja práca. A nie, môj drink nie je žiadny energetiak. Ne, to kreslil fakt Moon a poslal to Jardovi. Aha. Má žiadny kofeín. A tento drink môžete už aktuálne nájsť po celom Československu, ako napríklad v Tamdách, v Coop jednotách, vo vietnamských Škoda, že vždycky prostě ty youtubeři dávají tak kvalitní a nie, prostřihový môj drink fotky, nie je žiadny energetiak, nemá žiadny kofeín. A tento drink môžete už aktuálne nájsť po celom Československu, ako napríklad v Tamdách. Podívej, jak je nekvalitní tato fotka. On prostě na internetu neseženeš kvalitnější. V Coop jednotách, vo vietnamských večierkách, v Maťových akciách, CBAčkách, Freshi a tak ďalej a tak ďalej. A robíme všetko preto, aby tento drink bol aj v mojich merch predajniach. Moon nakladí sa merch. A ešte vám k tomu... To je vyzváněcí melodie. Áno, prosím. Later. Ľudia, máte sa na čo tešiť, pretože aktuálne... Nevím, to bylo... Ale mi zavolalo neznáme číslo, že ma pozývajú do fabriky, kde sa môj Moon Drink vyrába. Aha, tak to bylo domluvené, jenom jako. Jaké to je super, takže nielen, že som vám teraz odproval môj drink, ale aj v dnešnom videu uvidíte, že ako sa vyrába. Aby ste mi vo všetkom verili. Zajtra máme jazdu do Karlovarského kraja, kde sa uvidíme zajtra. Zatiaľ. Neměl by ten Moon mít fialový vlasy? No, to je otázka. Asi měl mít dřív. Dřív měl barvy, ne? Nějaký na vlasech. Jo. Plus Tak o jeden deň neskôr. No on má fialový Lambo a ne vlasy. 2 hodiny od Prahy do Sokolova, no tak to jo. Moja cesta u konca. Tyjo, to. Dobre teda. Sokolov. Gigantické parkovisko. To je někde na západě. Na západě Sokolov, já nevím. A gigantická fabrika. Tu sa budú vyrábať moje nové drinky, jo? Tak to je teda pecka. Hej, kdo to natáčí, podívej. Kameraman jako hrom. Ale dívej, tam je M. On. Nezamazal to. To on nezamazává, protože on to má na přání, tu SPZ-ku. A počkej. Stálo to 10 000 korun, tyhle SPZ-ky stojí peníze. A má tam 6 oček. Jsou to nuly teda, jo, mezi náma. Je to M, 6 0 a N. Neviem, kde mám ísť, kámo. Tu musím nájsť... Tamhle jsou dveře, bráško, já ti poradím. Tamhle ty bílý zkus. Musím nájsť niekoho, kto mi to tu ukáže. No čau, ja ťa Jo, počkej, to bude ta animovaná postavička teď, protože píše animácia. zdravím, Moon, Počkaj. čau. Vidím ja to správne? Kámo, čo čumíš? Však poď za mnou, ne? Kámo, co čumí? OK. Hej, tak ty si Hej, normálny. tam je i jeho stín. Jo. Čo tu robíš? What do you mean, že čo tu robíš? Ja som ty a ty si ja, nie? No áno, ale jak to, že tu vidím animovanú verziu seba? Bratu, budeš ma hneď zo začiatku disovať, reálne ti tu vyrábam tvoj vlastný drink. No tak dobre, takže keď mi ty vyrábaš moje drinky, tak asi ti budem veriť. Tak môžeme ísť na plas. OK.
Jarda. No dobře, ale A to to je je udělaný ze srandy. Jo. Idem ti ukázať, ako sa tvoje drinky vyrábajú. Bofilex. OK teda, kámo, no tak poďme sa pozrieť na tie moje drinky Hej, teda. kamo, nie tak z hurta, si vo fabrike, kde sa vyrábajú drinky. Takže si daj na seba jednorazovú plaštenku a čiapku. Má za sebou 2-hodinovú cestu a šmerdziš, ne? Aby si na to niečo Šmierdiš. Co to je? To je polština? Šmierdiš? Jako smrdíš. aktívne. OK, tak jo teda. 20 minutes later. OK ľudia, toto video začína vážne brutálne bizarne. Moja vlastná animovaná postavička je môj klon. Ale koukaj mu vlasy, neměly by mu to vlasy být schovaný? Ale ty jsi byl jenom v nějaký výrobně tvých tady. No jasně, úplně ve stejné továrně se dělají tady drinky. Mi bude ukazovať, že ako sa Ten drink je můj drink. Jo? Úplně. Jste se to potkali? Ne, on je začal dělat až po roce a půl ode mě. vyrába môj vlastný drink. To nejde. Ty jsi mu chtěla dát tu čepičku přes ty vlasy? To nefunguje, to musíš Ale do té kaj- továrny. Ale to už je pozdě. Ještě pozdě. Čo to je No za... pome, kde sa flakáš? Tie drinky sa nevyrábajú same, nemám čas na rozdávanie. Tak sorry, neviem sa teleportovať ako ty. Výrobní hala, Bofilex, no. OK, kámo, je tu brutálne veľký hluk a... Jo, je tam brutálně velký hluk. Tam, když jsem natáčel, tak jsem měl problém, aby jakoby diváci rozuměli, tak jsem musel hodně křičet. Kámo, tak teraz sa nachádzame vo fabrike, kde sa vyrába môj drink. Ja vážne neviem, že čo, aký stroj je tu na čo, takže... Keď to nevieš, tak ma teda dobre počúvaj, pretože toto, čo vidíš vedľa mňa, sa nazýva polnič. Je to extrémne čistý uzatvorený priestor, kde sa moon drinky naplňujú do týchto plechoviek cez túto kopulu. Potom sa drink uzatvorí cez uzavieračku, ktorá funguje v stotinách milimetrov a používa extrémne presné rezy, aby bola plechovka správne a pevne uzatvorená. To je cool, čo? Každopádne hneď tu vedľa na koľajnici môžeš vidieť taktiež samostatné viečka, ktoré sa takto potrubím dostávajú do uzavierača, ktorý nimi uzavrie plechovku. OK, takže keď tomu správne rozumiem, no tak toto je teda prístroj, ktorý naplňa drink už do existujúcich plechoviek. To je, tak ten mu furt kouká na ten displej, mě to trochu rozčiluje, že nekouká do čočky. Toto je neuveriteľná halus. A tu sa krásne dá vidieť, že sme na rýchlosti 20 000 plechoviek za hodinu. Toto 20 000 plechovek za hodinu umí vyrobit? 20 000 plechovek za hodinu. všetko sú drinky s mojou potlačou. O môj bože. OK, tak môžeme ísť ďalej asi. OK, tak toto je teda akože veľmi pekná halus. Na čo je vlastne toto? To, na čo sa teraz pozeráš, sú dve kontroly, do ktorej sú tieto naplnené plechovky posielané. Jedna kontrola skenuje nenaplnené plechovky a tá druhá kontrola skenuje preplnené plechovky. Takže je to v podstate na to, aby každá plechovka mala v podstate garantovaný objem seba, áno? Áno, presne tak. A keď je nejaká plechovka zle naplnená, tak bude proste vyradená. Hej, pre mňa je veľmi nepochopiteľné, že ako dokáže jeden takýto laser zistiť, že koľko vody je v jednej plechovke. To je vážne neuveriteľné, ale ja si teda myslím, že toto nekončím. Ideme ďalej teda. O môj bože, hej, čo má byť toto? Toto je nejaká, ja neviem, sprcha mojich drinkov? Je to úplne, kamo, jaké horúco stade ide, čo to je? Áno, toto je v podstate sprcha horúcou vodou, máš pravdu. A hovorí sa aj pasterizácia. Keď je nápoj pasterizovaný, tak to znamená to, že sa plechovky v tejto sprche ohrejú až na 80 stupňov. Čo je teplota, ktorá za pár minút dokáže zničiť všetky baktérie alebo mikróby, ktoré by mohli nápoj pokaziť. Už tomu rozumiem. Je to o mnoho zdravšie a biologickejšie riešenie, než keby sa do tohto nápoja pridávali rôzne chemické konzervanty. Takže vďaka pasterizácii bude nápoj úplne bezpečný na pitie. OK, takže veľmi rýchlo som sa dozvedel, že To máme taky na tady drinku. Vlastně tady drink je vyrobený úplně stejnou technologií jako Moon Drink. táto tu sprcha v podstate zabezpečí Kam jdeš? Kam jdeš, lásko? to, aby tie drinky boli absolútne bezpečné na konzumáciu bez toho, aby boli použité proste nejaké chemikálie. Ajko, co znamená konzumace? Konzumace. Kondicionér. Co znamená konzumace? Kungance? Víš, co to je? Ne, kumso. Ne, konzumace je papání. Papání nebo pití. Když piješ nebo jíš, tak se tomu profesionálně, odborně říká konzumace. Alebo konzervanty. Vyzerá to dosť bizárne a úprimne začínam sa v tomto obleku extrémne potiť a Jo, tam je vedro. my som si do takejto sprchy aj zbehol. Keby tá sprcha samozrejme nemala 80 stupňov.
OK, a čo je toto? Extrémne to hučí a cítim vzduch. Čo je toto? No, toto je taká menšia sušička, ktorá suší všetky plechovky, ktoré akurát vyšli z tej pasterizačnej sprchy. No a keď sa tieto plechovky vysúšia, no tak i hneď putujú na miesto, kde sa mikroskopickým atramentovým tlačom vytlačí zo spodu plechovky dátum výroby a dátum spotreby. Ty kokso, toto je šialené. Jak to můžu tak rychle vytisknout? Já jsem to nechápal už tehdy, když jsem byl v té fabrice i já. Tlač nie je len rýchla, ale aj presná. Ja vážne tu ničomu nerozumiem. Ako môže takýto stroj proste len tak urobiť svak a zrazu je zo spodu proste tej plechovky napísaný proste dátum expirácie a výroby. To je proste neuveriteľné a to všetko robí tento jeden stroj proste len tak, že blik. To je neskutočné. Ale musíme sa hýbať, pretože moja postavička mi nedá pokoja. Jo, ono to vlastně vypálí laserem tak rychle. OK, fajn, tak mi teda rovno ani nič nebudem hovoriť. Rovno mi môžeš teda vysvetliť, že čo znamená tento tu veľký stroj. No tak čo ti mám na tom vysvetľovať? Proste tu sa všetky tie drinky balia do paliet. A to je pravda, kamo, ja tam normálne vidím, ako sa dodáva kartón a zaobľuje sa. Jo, a potom tam vidím, ako sa to celé balí do toho plastového obalu. Hej, toto je akože gigakov. Ako keď chceš, tak ti ten celý proces balenia môžem ukázať. OK, tak môžeme ísť na to. Toto je balička. Tu sa plechovky zabaľujú do kartónu. Je hustý, je tam taková ta přícucka, která si přitáhne ten kartón. 24 kusov, takže v jednom kartóne je 24 plechoviek. Kartón sa pomocou tavného lepidla zlepí, aby plechovky držali pokope a tieto kartóny sa potom obalia termofóliou, ktorá sa neskôr presunie do pece, kde sa táto fólia smrští do tvaru balenia. A finálne drinky môžu ísť rovno na palety. Áno, ty sa tu ešte budeš voziť a ja tu budem chodiť jak žebrák. Čo se mu povedlo? Ty čo chceš? No, ale to je hodně propracovaný videjka, to se mi hodně líbí, to se mu doby fakt povedlo. Musím povedať, že automatizácia celého tohto procesu je neskutočná. Od momentu, čo sa vyrobí plechovka až do toho, čo sa naplní, sa ničoho nedotkne človek vlastnými rukami. Všetko to robia neuveriteľne čisté a dezinfikované stroje a roboti. Ako napríklad jeden veľký, ktorý je za mnou. Pozrite sa, tu sa takto movujú moje drinky a balia sa. To je niečo neskutočné. Ešte ideme ďalej. Kámo, čo si myslíte si o... To je jako neskutečné, co lidi dokážou vymyslet, že prostě stroje vyrábí prostě takhle drinky. Pizza. Bez pomocí lidí. Jako takhle, člověk tam jakoby nosí třeba jakoby ty kartóny, pak doplňují ty víčka, všechno to jsem jako tam zčeknul. Je tam potřeba lidská práce. Ale opica neopica. Pozri sa na tú veľkú prísavkovú ruku. No a sem ty kartony musí přinést člověk, takže on sem postupně ty kartony nosí po dávkách, aby to unesl. Je tam manipulace s člověkem potřeba. Zoberie veľký kartón a posunie to na miesto, kde sa budú ukladať drinky na paletu. Pozri sa na tú rýchlosť, je to extrémne rýchly stroj. A na to sa budú pokladať kartóny na jednu paletu. Pozri sa napríklad na to. Toto je môj obľúbený kolotoč, kde sa fóliou obaľuje celá paleta, na ktorú sa potom ešte finálne lepí logistický alebo expedičný lístok s názvom produktu. To the moon, to the moon. OK ľudia, takže toto je jedna celá dokončená paleta mojich drinkov. Konkrétne je to moja klasická príchuť aloe vera. A v takomto stave sa tu objaví hneď po tom, čo sa zabalí veľkým prístrojom, kde sa moja postavička krútila a užívala si život. A potom sa bavíme o tom, že kto sa tu fláka a kto tu robí nejakú prácu. Fú, som úplne spotený, ale ešte potrebujeme toho odnaka celkom dosť. Hej, no tak ale poďme kámo, kde sa flákaš? Jo, kámo, sorry, mne sa krúti hlava. Tak neměl zbejt na tom přístroji. A tieto palety sa neskôr takto dajú na zdvihák a odnesú sa do skladu, ktorý sa nachádza takto za mnou. OK, ja musím bežať. Ešte šťastie, som taký ľahký a malý. Kto dřív přijde, ten dřív mele. Zkus to říct líp jak pan Slovák. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Ale to je sprostý. Není. Tam je, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Ale To není sprostý. Ale to je neslušný. Není. Ja musím bežať. To je český přísloví a používáte ho ve školce ve škole. Uvidíš. Ešte šťastie, som taký ľahký. Poslouchej, jak to říká špatně, on neumí to ř. Řekni ř. Z. Ř. Reka. Řeka. No, Řeka. jo. Řeka. A teď řekni, kdo dřív Kdo dřív přijde, přijde, ten dřív ten dřív mele. mele. A malý, kto dřív A poslouchej Muna, jak to říká. Poslouchej, plac. Poslouchej. přijde, ten dřív mele. Vidíme sa v sklade. OK. Ešte šťastie, som taký ľahký a malý. Kto dřív přijde, ten dřív mele. Tak srandovní.
Ne, ale tak já neumím zase slovensky guľočka v jamočke a takový ty věci, ale jakože je to strašně vtipný to poslouchat, to je celý, a to není hate žádnej, jo, když... Ideme sa v sklade. OK ľudia, a teraz sa zase... Jo, a teď se podívej na ten sklad, já jsem tam byl, pojď blíž, Ajko, nebudeš vidět. Já jsem tam byl ve skladě a tam je taková raketa těch nápojů, tam je třeba 500 000 tady drink plechovek. To je půl A milionu. teď hodím do sebe tady. Podívej, To je čo? To sú všetko moje plechovky, ktoré tu vypadají z dálky jak monster. sú. Kriste pane, tých tu ale je a všetko to sú moje moon drinky. Je toto normálne, hej. Ale toto sú predpokladám len, prázdne plechovky, ktoré sa ešte len potrebujú naplniť. No tak nič, tak ideme ďalej. Tentokrát bez mojho animovaného ja. Neviem, kde sa fláka. Tu chodím sám, jak šéf, ako keby to bolo všetko moje. To som si pospal. Wait, what? To kde som? Hej, pomoc, čo to má byť? Ty kráso. No tak čo, kto je teraz frajer, ha? No však ale počkaj ma, bezo mňa tu nemôžem. Au! Jau, hej, počkaj ma, hovorím ti. Hovorím ti, jo, tohle nejsou naplněný drinky, to jsou prázdné plechovky, které se musí naplňovat. Toto je ako keby... To je vidět, že nejsou to naplněný, protože jsou zabalený úplně, nejsou zabalený. Som vlastnil apartmán v mrakodrape a dívám sa na... Jo, to je New York. A tam lítá Spider-Man mezi těma věžákama, těma mrakodrapama. Ďalšie nižšie mrakodrapy mojich drinkov. Toto je absolútna pecka. Wow! Toľko plechoviek nenaplnených. Ja som ešte nikdy nevidel plechovku, ktorá je len vyrobená, ale nie je naplnená. Áno, máš pravdu, tu sa prázdne plechovky vyťahujú z paliet, ktorý si videl dole, tie mrakodrapy, a týmito tunelmi sa pomaly zipujú tak, aby boli hneď za sebou. Toto je veľmi zaujímavá vec a normálne tu vidíte, že ako roboti dokážu správne zipovať. Pozrite sa na to, koľko je tu plechoviek. Jo, tu je napríklad raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plechoviek, dajme tomu, jo, v hrúbke proste tohto tu priestoru. A takto to ide ďalej, tu sa tu takto zužuje, takže tých plechoviek je stále menej a ono sa to takto zipuje až do 2, no pomaly až do jednej plechovky, jo. Keby sa takto vedeli zipovať aj auta v Prahe, kámo. Let's go. OK, a čo je táto tu blikajúca vec? Na čo to funguje? Kamo, toto je vysokorýchlostná kamera, ktorá kontroluje kvalitu spracovania plechovky. A keď má nejaká plechovka aspoň milimetrovú vadu, tak ju tento systém automaticky vyradí. Jo, do ní vystřelí. Jak to? A keď má nejaká plechovka aspoň milimetrovú vadu, tak ju tento systém automaticky To je hustý. vyradí. Kamo, reálne tento prístroj si tu hrá bowling s plechovkami. To je neuveriteľné. Kamo, nielenže to je miliard dráha. Jo, pro drinky. stupňov, ale ešte sa musím trepať po strmých schodoch. Hej, na čo sa to vlastne trepem? Čo to vlastne je? No zase pozor, pretože sa tu trepeš ku veľmi dôležitej veci. Toto je miesto, kde sa plechovky twistujú hore nohami a idú do preplachu, kde sa vnútrajšok preplachuje sterilnou pitnou vodou, aby boli plechovky kompletne čisté na naplnenie. OK, tak teraz môžem ísť schodami rovno dole, ale aspoň už viem, že ako vyzerá celý proces naplňania To je zase tmavý, škoda, že to nezesvětlil a ten záběr. plechoviek, pretože tieto tu plechovky, ktoré sú teraz prázdne, sa znova dávajú do tohto Ajko, nemůžeš tady dělat, bordel. Co děláš na mě, Ajko? Ajko. veľkého naplňavaču, ktoré sme videli na začiatku. A takto ide celý proces dookola. OK, kámo, a prečo sa teraz cítim, ako keby som bol súčasťou nejakého Matrixu, brácho? Ale toto nie je žiadny Matrix, ale mixer. Já jsem č. Práve tento prístroj vidieť? mieša aloe vera extrakt, vitamíny a arómu podľa receptu, skontroluje sa tam refraxia, takže to, aby bol nápoj správne chutný, a to všetko sa potom nerezovým potrubím posiela priamo do plniča, ktorý celý drink naplní do plechovky. OK, takže už tomu rozumiem, takže toto je v podstate extrémne dôležitá časť, lebo vďaka tomu tie moje drinky môžu chutiť tak, ako budú chutiť. To je úplná pecka, oh môj bože, ja sa tak teším. OK, tak díky, že si mi to ukázal. A nemáš vôbec zač. Ja budem dávať pozor na výrobu. Šťastnú cestu, čus. My shop. Takže máte to tu, ľudia. V dnešnom videu sme si predstavili môj nový produkt a taktiež som vám ukázal, že ako sa vyrába. Určite veľmi častá otázka na mňa bude, že kde tento drink môžete nájsť v Česku a na Slovensku. Ako som povedal na začiatku, v Česku to nájdete najrýchlejšie tak, že zaskočíte ku svojmu vietnamskému obchodníkovi, či to tam náhodou nemá. Ďalej tento drink môžete nájsť v Tamdách alebo v predajniach Bambule. Čo sa týka Slovenska, no tak tamto aktuálne môžete nájsť v Coop jednotách, v CBAčkách, vo Freshi, v Maťových akciách a v mojej Úplně všude, ve všech obchodech, co říká Moon,
tak seženete i tady drinky, což je úplně senzační, takže můžete ochutnávat a říkat si, kdo je lepší, v čem je lepší a tak dále, jaký drink chutná lépe, jaký hůře. Kamenej Fizzy drink nevím, tam asi všude neseženete, to ne. predaní moonomerch.sk v Sabinove. Protože to nevyrábíme. Takže Sabinovčania a ľudia, čo žijete naokolo, choďte tam. Mimo toho si tento drink môžete objednať aj na stránke xpboostshop.cz, kde v jednom kartóne Taky na tadyshop.cz můžete sehnat Moon Drink, hoši, na mým e-shopu můžete sehnat moonový drinky, jak po platíčkách, tak i kusovky po jednotlivých kusech. Ale platíčka jsou výhodnější, máte tam na ně slevu, tak doporučuji koupit rovnou celý plato 24 kusů. 24 kusov, alebo za chvíľu na moonomerch.sk. Samozrejme robíme všetko preto, aby sa tento drink nachádzal úplne na čo najviac miestach. V budúcnosti sa chceme zamerať aj na Albert alebo Kaufland, ale pokiaľ to chcete vidieť najrýchlejšie aj vy vo svojom meste, tak tomu môžete prispieť tak, že zajdete za svojím vietnamským obchodníkom a poprosíte ho, či by vo svojom obchode nepredával aj Moon Drink. Keď sa tam napríklad nachádza Tari Drink, čo je v podstate drink, ktorý je vyrobený cez úplne rovnakú firmu ako môj drink, tak je to správne. Přesně tak, přes xpboost.sro. Co? To kecam. Přesně tak, přes xpboost.sro. Oh yeah. Podobné, že tam naskladní aj ten môj. Ako dieťa som miloval aloe vera, to znamená, že som aj ja chcel mať v mojom drinku niečo veľmi špecifické a celkom sa mi to aj podarilo. A to, že ako to bude chutiť vám, no tak to sa musíte presvedčiť na vlastnej koži. Ešte by som vám chcel pripomenúť, že pokiaľ si moju plechovku kúpite, tak pod viečko môžete naskenovať kód, ktorý zadáte na xpboost.cz alebo moondrink.sk, kde môžete vyhrať drahé ceny, ako je napríklad herný počítač. Velmi drahé ceny, hoši, velmi drahé ceny. Mám toho plnou garáž. PlayStation 5, iPhony, iPady, monitory alebo herné karty alebo zľavu na môj merch. Brzy tam budeme mít mega hustou akci. Budeme soutěžit o iPhony 17 Pro. Slyšíte správně, Pročka. Za tie asi 3 týždne, čo je ten drink vonku, sa už niektorým mojim fanúšikom podarilo vyhrať niektorú z drahých cien. Takže asi tak ľudia, som veľmi rád, že ste si toto video pozreli, snaď vás to nenudilo, snaď som vám tento drink dokázal Nudilo tě to? odpromovať Nudilo nebo nenudilo? Ne. najkreatívnejším spôsobom, akým som mohol. Tou animáciou som si dal celkom prácu. Ty kráso, musel to tak dlouho dělat, to video, blázen. Aj s nakreslením týchto plechoviek. Snaď vám bude tento drink chutnať. Zatiaľ to vyzerá veľmi pekne, čo sa týka hodnotenia od mojich fanúšikov, ale 100 ľudí z toho chutí. Mne to teda chutí. Otravný zvuk. A keď si môj drink kúpite a dáte to na storku a označíte ma tam, tak vám buď lajknem storku, alebo vám to rovno repost. Přesně stejně i s Tari drinkem, hoší. Pijte, označujte mě pijte Tari drinky, označujte mě na Instagramu, Tari drink a hlavně mě a já vám to budu přesdílet u mě na profilu. Na môj Instagram. Díky moc a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Viac info v popise. Toto jsme na konci videjka, můj merch nakupujte a taky moonový drinky a taky moje drinky na tadyshop.cz. A samozřejmě přihlašte se na tadycamp.cz, můj merch, Tadycamp, všechno hustý, prodávají se i na Tadycampu tyhle drinky. Oh yeah, tady se podívejte na moje další videjka a čau.